Každý z nás túži po vlastnom domove, peknom, novom, čistom. Ako si však z priemerných príjmov dovoliť kúpiť či zrekonštruovať nehnuteľnosť? Jednotka na stavebnom trhu, Prvá stavebná sporiteľňa, prichádza v tejto náročnej dobe s úžasnou ponukou. Klienti môžu čerpať u nás úvery v tomto období od 1%, čo na Slovensku ešte nebolo. Výhodou spomínanej ponuky je, že o úrokovej sadzbe v podstate rozhodujete vy. Vyberáte si totiž dobu zvýhodnenia. Môže to byť 1, 2 alebo 3 roky. Pri najkratšej lehote zvýhodnenia je úrok najnižší, ale aj pri ďalších 2 lehotách zvýhodnenia získate zaujímavý úrok. To úročenie je výrazne nižšie ako u neakciových úverov. Akcia sa týka všetkých druhov medziúverov. Zaujímalo nás však, ktorí klienti môžu získať v Prvej stavebnej sporiteľni medziúver s historicky najnižšou úrokovou sadzbou od 1%. Platí pre klientov, ktorí už majú niečo aj nasporené. To znamená, že jedná sa vlastne o medziúvery s podmienkami stavebných úverov a doba splatnosti tohto 1% je 1 rok. Nelámte si však hlavu, ak ste doteraz vôbec nesporili. Úver s rekordne nízkym úrokom môžete získať v Prvej stavebnej sporiteľni aj napriek tomu. Pri tomto type úveru sa úroková sadzba pohybuje už o 3,49% ročne. Prvá stavebná sporiteľňa pôvodne plánovala akciu len do konca marca 2013, ale tá pokračuje ďalej. Pre veľký záujem ju predĺžujeme do konca mája. Aj na Zemplíne už mnohé bytové domy prešli kompletnou rekonštrukciou. Uvažujete aj vy nad zateplením, výmenou okien či obnovou strechy? Prvá stavebná sporiteľňa má aj pre vás do konca mája výhodnejšie úrokové sadzby na úvery. Akciová úroková sadzba je len 2,99% ročne. No a takýto zvýhodnený úrok klient platí 4 roky od posledného dňa mesiaca, v ktorom ten úver je schválený. Spomínané úvery môžu využiť spoločenstva vlastníkov bytov, bytové družstvá a iní správcovia bytových objektov. Ak urobíte rekonštrukciu vášho bytového domu komplexne, to je zateplíte fasádu, opravíte strechu, vymeníte okná a dvere a vyregulujete kúrenie, váš domáci rozpočet ani nemusí pocítiť, že ste si nejaký úver vzali. Tak môžeme ušetriť až 50-60% nákladov na vykurovanie pri platbách za energie. No a keď si to prepočítame, tak to znamená, že tieto úrokové splátky môžeme pokojne platiť z práve ušetrených nákladov na tie energie. No ak stále váhate, prípadne potrebujete viac informácií, obráte sa na niektorú z pobočiek Prvej stavebnej sporiteľne, kde vám radi poradia. A neváhajte pridlho, pretože čas sú peniaze. Nechajte ich pracovať pre vás v Prvej stavebnej sporiteľni.